na telefón? Kamaráti, kamarátky, vy všetci viete, kto som ja, ale pozrite tu, kto sú najväčší šradci v Košiciach a najväčšie čaje. Ahoj. Čo vy tu robíte vlastne? My sme tu celý deň zašermovaní v parku a trénujeme na imaginácie tohtoročné roku 2016. Dikto, čo sú imaginácie? Taký pekný, príjemný festivalík, taký s príbehom. Dojdite, prídite, uvidíte. Hej, presne, prídite, uvidíte a viete, kto vám odporúča? Ja. A prečo? Lebo ja už som to videl, nie? A chcem, aby aj vy ste to videli, nie? More, takže kedy majú prísť? 16, 17, 17, 18, čiže teraz štvrtok, piatok, sobota. Štvrtok, piatok, sobota, 16., 17., 18. júna 2016, o ktorej hodine? Po 21. nie? Čiže večer prídite, bo to bude šalené, jak to bude osvetlené, nie že? Hej. Áno. Hej, a ešte potrebujem, že by Čaje nás pozdravili. Čaje, pozdravte ho. Všetko najlepšie a ja vás srdečne pozývam. Kamaráti, kamarátky, spolu to dokážeme! Aby boli imaginácie aj na druhý rok, chápete?